Pešia zóna plná zelene, nové športoviská, oddychové zóny, hotely a moderné obytné domy. Nie, to nie je fantázia, ale skutočný obraz toho, ako by mohla Galanta vyzerať, ak by sa zrealizovali vízie mladých študentov architektúry zo Slovenskej technickej univerzity. Vidíme tu práce diplomové, to znamená, že sú to študenti, ktorí absolvovali našu fakultu. Galanta nemá ako jedno z mála miest slovenských ešte pešiu zónu. Čiže to bola jedna téma zadania, ktorú sme dali študentom. Ďalšia téma bola pri Galandii obytná zóna, športoviska a tak ďalej. Do prác študenti vložili svoje subjektívne pohľady na mestskú architektúru, na jej funkčnosť a využiteľnosť. Nechceme robiť práce, ktoré by končili tým, že sú diplomové projekty, ale aby šli do života. Medzi mladými študentmi bol aj Jakub Kolárovič, ktorý vo svojej práci zaujímavým spôsobom vdýchol život do centra Galanty. Za svoj projekt získal cenu primátora mesta. Veľa ľudí by možno rozmýšľalo nad tým, že ako tú uličnú čiaru zjednotiť a možno čo dostávať, čo zbúrať. A ja som práve opačne začal nad tým rozmýšľať, že prečo ten priestor nevyužiť na to, aby tu znovu vznikol život. Jednoduchým spôsobom, efektívnym a finančne nenáročným vlastne rýchlo vie spraviť ten verejný priestor, tú pešiu zónu. Ak sa pýtate, kedy sa stavebné stroje konečne zahríznú do Galanty, treba si spomenúť na výrok Maxima Gorkyho, ktorý tvrdil, že človek bez fantázie nie je úplným človekom. Naša produkcia nie je zameraná na to, aby sa zajtra realizovala, ale aby formovala povedomie mesta, ale hlavne predstaviteľov mesta. Vystavené práce budú pre verejnosť sprístupnené do 17. februára. Viktor Bokor, televízia Krea.